Takto to vyzeralo v popradskej časti Stráže v stredu do poludnia. Po vybrežení Hozeleckého potoka pribudli vrásky na čele nielen miestnym obyvateľom. Vykonávali sa odčerpávania vôd z postihnutých pivníc, z zatopených domov. Musíme vyčistiť mestské komunikácie a kanalizácie. Veľká voda sa vrútila do Stráží aj pred rokom, kde futbalový areál mohol slúžiť skôr vodným pólistom. Búrka z útorka na stredu však bola ešte horšia. Takú hladinu ešte sme tu nemali, takú výšku. Okrem vybavenia ako práčka alebo čerpadlo sú poškodení aj futbalisti, ktorí mali začať sezónu 30. júla. Na tomto ihrisku ju určite nezačnú. Poriadok vo vyplavených domoch aj s pivnicami zostal po odčerpaní vody na bedrách obyvateľov. Hľadanie príčiny a jej odstránenia má na starosti magistrát, ktorý sa o preventívne opatrenia na Hozeleckom potoku snažil už počas jarných týždňov. Sme prebúrali tú betónovú škrupinu, ktorá vlastne dvíhala hladinu hore a znižovala prietok tohoto profilu pod mostom. Zostali tu však inžinierské siete, ktoré tvoria prirodzenú bariéru pre vodnú masu. Podľa vedenia mesta musia byť preložené. Ešte dnes vyzveme vlastníkov siete a budeme trvať, jednoducho tvrdo trvať na tom, aby tieto siete boli preložené. To sa však neudeje zo dňa na deň. Radnica chce prekládku vykonať čo najskôr, keďže riziko prívalových dažďov najmä počas týchto mesiacov naďalej trvá.